Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako sa uvedú do prevádzky tieto mobilné kolesové váhy od firmy Diny Argeo. My tu máme dve plošiny. Pri uvedení do prevádzky je podstatné, aby bočné nájazdové hrany čierne stáli pevne na zemi. To znamená, že pod váhou je dostatok priestoru a váhy stoja stabilne na pevnej podložke. Tieto dve plošiny sú označené číslami 1 a 2. Tieto čísla sú na každom kábli od plošiny, pričom signalizujú, ktoré číslo plošiny aktuálne máme zapojené. Pre pripojenie plošín sa používajú dodané káble predĺžovacie. Na každom kábli je znázornené číslo plošiny, ku ktorému sa pripája, pričom kábel pozostáva z dvoch konektorov. Jeden konektor je širší, tento konektor sa používa pre pripojenie plošiny. Druhý konektor je užší, s menším priemerom, tento sa používa pre pripojenie do indikátora. Keď si teda chceme pripojiť plošinu číslo 1, použijeme kábel číslo 1, ktorý budeme pripájať k plošine číslo 1. Plošina má protikus, ktorý má 3 výstupky. Tieto výstupky musia zapadnúť do týchto výstupkov, ktoré sú na protipóle, a rovnako je potrebné nájsť správnu polohu, pretože aj samotný konektor má drobný výstupok, ktorý musí zapadnúť do tohto konektora. Čiže spôsob pripojenia je taký, že konektor priložíme k sebe a začneme nimi otáčať, až ucítime, že konektory do seba zapadnú. Teraz zapadli. A teraz je možné tento bajonetový závit zaistiť v smere hodinových ručičiek tak, že po správnom zaistení vidíme kovový žltý odraz výstupku, ktorý správne zapadol. Teraz je konektor správne založený. Keď ho chceme odistiť, tak točíme len týmto zaisťovacím krúžkom proti smeru hodinových ručičiek. Občas to ide ťažko, treba ten výstupok vlastne tlačiť smerom k plošine, ako keby, alebo k konektoru, aby sa dal odistiť a potom vlastne vytiahnutím ho znova odistíme. Čiže dáme ho tam teraz naspäť, aby zapadol, zaistíme, aby sa zobrazila žltá palička. A teraz vlastne, keďže máme konektor číslo 1, tak túto druhú stranu pripojíme do indikátora, pričom indikátor má tu vstupy pre 4 plošiny, my však keďže máme len dve, budeme používať len prvú a druhú. Postup je veľmi podobný, tento konektor opäť má takú malú západku, ktorú je potrebné nájsť po otočením a následne sa zaistí týmto bajonetom, ktorý sa dá otáčať, ktorý má závit. Čiže keď to chceme dať do konektora číslo 1, tak musíme nájsť polohu, v ktorej konektor zapadne, čiže mierne ho otáčame, teraz zapadol, teraz ho vsunieme do konektora a môžeme po otáčaním toho bajonetu vlastne konektor zaistiť tak, aby už nešiel vybrať. Týmto spôsobom sme pripojili plošinu číslo 1 a veľmi obdobne budeme pripájať aj plošinu číslo 2, čiže nájdeme po otočením smer, kedy ten konektor ide zasunúť a potom ho po otočením toho bajonetového závitu opäť zaistíme. Nie je potrebné príliš, pretože on tam drží aj bez toho. A opäť na plošine číslo 2 označenie číslo 2. Takže základné ovládanie indikátora. Indikátor funguje aj na batériu, takže nie je potrebné pripojenie do siete. Keď sa nabíja, tak sa pripojí nabíjačka k tomuto 12V vstupu. Keď máme plošiny pripojené, ešte raz kontrolujeme, že plošina 1 je zapojená do plošiny 1, plošina 2 do plošiny 2 a tlačidlom C zapneme váhy, pričom pri tomto zapínaní je potrebné, aby obidve plošiny boli prázdne. Indikátor teraz spravil 0,1, 0,2, čo znamená, že vynuloval obidve plošiny a je v režime sumácie, čiže zobrazuje sumárnu hmotnosť z plošiny 1 a plošiny 2, čo je vidieť na týchto dvoch piktogramoch, že máme zapnuté obidve plošiny. Ak by sme nechceli mať zapnuté obidve plošiny z nejakého dôvodu, ovláda sa to spôsobom, že si zvolím na číselnej klávesnici číslo plošiny, napríklad len jednotku, a potvrdím to enterom.
A týmto spôsobom svieti len plošina 1. A teraz, keď sa postavíme na plošinu 1, tak sa nám zobrazí hmotnosť. Avšak keby sme sa postavili na plošinu 2, ideme teraz na plošinu 2, tak samozrejme hmotnosť nie je. Ale keď prepnem indikátor na plošinu 2, hmotnosť sa mi zobrazí. Rovnako tak, keď chcem zobraziť sumár, napíšem čísla 1, 2, buď počkám, alebo potvrdím enterom a je v režime sumy a teraz máme 80 kg. Pokiaľ chceme robiť sumarizáciu jednotlivých náprav, začíname spôsobom, že váhy sú prázdne, zobrazujú nulu. Následne na obidve plošiny príde prvá náprava automobilu. Počkáme, kým sa hmotnosť zastabilizuje, znamená to, že zmizne vlnovka z displeja a stlačíme tlačidlo F. Tým spôsobom sa spraví uloženie tohto prvého váženia a vytlačia sa prvé dve hmotnosti na lístok. Následne vozidlo zíde z váhy a príde druhou nápravou na obidve plošiny. Zobrazí sa hmotnosť, zastabilizuje sa a stlačíme tlačidlo F. Týmto spôsobom vieme naščítať viaceré nápravy, až vozidlo úplne zíde z váhy a vytlačíme si sumár jednotlivých náprav s tlačením tlačidla Enter. Týmto spôsobom sa na lístku zobrazí suma, táto sa následne aj vymaže a môžeme pokračovať ďalej v totalizácii ďalších náprav cez tlačidlo F. V prípade, že by bolo potrebné váhy vynulovať, to znamená, že v prázdnom stave nie je na displeji 0, teraz dáme na jednu z plošín 20 kg, tak postupujeme spôsobom, že si musíme navoliť jednotlivé číslo plošiny. Vyskúšame najprv číslo 2. Na plošine číslo 2 máme 0, tak vyskúšame číslo 1. Na plošine číslo 1 máme 20 kg a teraz použijeme tlačidlo 0 pre znulovanie. Tým pádom máme aj na plošine 1 0 a následne, keď si prepneme cez 1, 2 do režimu sumy, tak už indikátor bude vynulovaný. Týmto spôsobom nulujeme jednotlivé plošiny.